skáče. Tam asi nepôjdeme. A tu máme piesok. Čo bude smiešné? Nebudem. Sa vrtíš ako ryba. Juraj! Čo to tam máš, Kati? Kati, a ukáž, kde si až bola s kolesom. Ukáž prstom, kde si až bola s kolesom, Kati. Až tuto. Tam tieň. No čo, ešte vládzeš? Chutí? Kofolu si celú vypila? Ja si potom... Ako si už vypila? To som tam mamce nahrala jednu melódiu. Tak je tatínek. A vieš po česky? Jo. Rozumieš každému? Jo. Dobre. Aha, ide, pozri, Katka, pozri. To nebol pupkáč, to bolo slabé. My chceme pupkáča. A pozeraj, Kati. Čo povieš, moja, dobre? A tu je naša bobulka. Bude v nej príjemne teplo teraz. A jedem do kopca. Ťahaj. Poď, bobulka, poťahni. Jaká bobulka? To je naše autičko. Hej, musíme to dať na dvojku. Pozri, Katka, aké krásne sú tu stromy, no to je nádhera. To je nádhera. Hej, si namaloval. Ideme, trojka. Nevládzem. Tu je cyklistov, však ich nechtiac aj pozrážam, keď mi ujde noha na plyne. Čakaj, tuto vyletíme do zákruty. Jaké vleky pekné sú tu. Počkaj, tohoto prejdeme. Sa, už ho máme. Nie, lebo... Tak pridaj. Ja by som ho obehol, ale je to tu úzke, vieš? Pridaj. Jak si želáš? Najrychlejší ako máš. No však to zase nemám formulu moja. Pozri, tuto je taký asi hraničný priechod. Tak jedem. Teraz môžeme ísť rally. Ale keď ti bude zle, krič. Varuj. Joj, Katuš, pojí. Toto bude, Katuš, jazda smrti. Vidíš, na českej strane boli samé ihličnaté stromy
A na slovenskej sú samé listnaté. Čím to bude? Nech mi dosi povie. Čo my nemáme na ihličnaté? Aká si rýchlosť. Aká si rýchlosť. Ty kokos. Toto bolo ochlop do prčic. Toto budem musieť asi vystrihnúť. Ty no, ale vľavo je to krásne. Len nemôžem to auto stočiť, jaká priekopa je tam. Motorkári to. Počkaj, Katuška. Ahoj.